Kubo sleduje. A o chvíľu bude robiť aj on. Kubko. Kubík. Mamka. Prosím, nestúpaj mi po tých šatoch. Ako sa volá Kubko, Lauruška? Počúvaj ma, ako sa volá ten chlapček tam, čo sa s tebou šali na posteli? Počúvaš ma, ako sa volá? Kubaka. A ty sa voláš ako? Ako? Ako robí húska? Ako robí húska? Nie, to je prasiatko. Tak. A ty čo, už sa počíš? No, to je prasiatko. A koník ako robí? Výborne. A kravička? A kozička? Nie, kozičku nevieš. A havo? A húska? Ako robí húska? Ako sa voláš? Povedz, Kuba. Ej. Dudu. Baduda. Fuj, vyhoď Dudu, ba. No a obliekať sa a ideme, tata. Začína vonku slnko svietiť. Slnko svieti, voda láka. Postavme si snehuliaka. Povedz, Laura, chceš ísť na dovolenku? A vieš, čo je dovolenka? Čo budeš tam robiť? Na dovolenke je všetko dovolené. Čo tam budeš robiť? Guľať. Včera mi povedala, že kúpať sa. Kúpať sa budeš? Tá v čom sa ty budeš kúpať? Normálne. Zavádzaš mi tu. Prepáč. Jak sa budeš kúpať? Ako sa budeš kúpať? Ty sa vieš kúpať? Takto budeš sa kúpať. A Kubko sa ako bude kúpať? Neťahaj si toho leva, či čo to je tam. Kubík. Padneš. No. A ideme sa umyť a von. Do prírody. Ejha, ale ja chytím vás. Kde už ty lezieš dole? Choď ku Lavruške, Kubo. Utekaj. Chyť Lavrušku. Raz, dva ju chyť. Chyť ju. Ejha. Kto sa tam šálí? Ty? A ty sa voláš ako? Kolo. No, šup. Nevieš, vysoká posteľ. No, utekaj. No. Poďme behať, aby ste sa unavili po obede, aby ste spali. Toto moje čudo sa neunaví nikdy. Joj, prepáč. Kubík. Ako robí húska? Už lesla do koša. No jak? To je najobľúbenejšia hračka. No, môžeme ísť von? No ideme, hurá! Poď von. Bum, Kubko pomalý. Au! Pomaličky, Kubko. Spadneš. Mamaka. No poď aj ty dole, poď. Šup. Poď, ideme, tata, poď. Spadneš, Kubko, hopaj si. Hopaj si, lebo spadneš. A ručky von z pusy. Ručky von. Hej, spadneš. Spadneš! Hopaj si, tak, a dole poď. Poď, ideme dole už. Poď.
Chytím ťa.